spomínala, tak prvá žena, ktorá bola tak tá zomrela pri požiari, ktorý vznikol v ich stodole. Aha. Vieš? Áno. A síce tým spôsobom, že ona sa lakla, keď zrazu začali zvoniť zvony. Tam bol zvonec, bol hneď pri Áno, zvonička tam bola, no. No a ona sa z toho zlakla a ten ako manžel, ten chytro stal, otvoril okná, vlastne dvere a tam taká žára a ona sa toho naplašila. Na to zase, tá prvá. Hore ten zvony, Tá stodola? áno, a ten oný, ktorý to vodil, tak ten brána dával ako vedec, no ona sa toho naplašila. Tak od toho vlaku ona zomrela. Vy ste ale to nevedeli? Nie. Nemal on to tak velice? No on to všetko, mene už to... Urček, teraz povie ešte raz tých súrodencov. No však to vám poviem ja. Julia, teta Beta, Štefan, Adelka, Pavlínka, to bolo pred vojnou, prvou svetovou, a po vojne sa narodila Elka, mama, ujo Marcel, ujo Lado a teta Marka. A zomreli z nich? Pri španielská chrípka pochovala Juliu a Štefana a Elka na čo tak sa tuším pri porode. A hneď pri porode. Malinka po porode. Adelka bola sestrička a je pochovaná v Orešanoch. A od ktorého roku bol najstarší po najmladšieho? Julia sa kedy narodila? Od 94. 5. 1894. 894 opäť. A posledná Marka sa narodila 27. 1927. Áno. A prvá žena sa ako volala? Detková? To ti aj na môj už nepoviem. Keď to nebola jeho mama. Ja viem. Ešte nemali deti. To som sa nepýtal. A ona bola v druhom stave a zomrela od toho laku. Ale detko Michal mali, teda babka Zuzka bola druhá žena. Ona bola Petrušová. Petrušová. To som nevedela. Zludarec. Keď ti to tak teraz upočil otoč, tak si predstav jedno takéto, že ak boli tá mama mladá, keď sa vydávali. Babka Zuzka? 16 rokov? 16 ročná bola. Ešte aj tu? No Martin, nenecháme toho. Nalejte si. Dobre, Martin.